milosť, milosť, prosím, áno, je to ľud tvrdejší, ale ty odpustíš naše neprávosti a hriechy a budeme tvoje. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z 2. listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, radujte sa, zdokonalujte sa, povzbudzujte sa navzájom, rovnako zmýšľajte, žite v pokoji a Boh lásky pokoj bude s vami. Pozdravte sa svätým boskom. Pozdravujú vás všetci svätí. Milosť Pána Ježiša Krista a Božia láska i spoločenstvo Svätého Ducha je s vami všetkými. Počuli sme Božie slovo. Dnes, keď máme plnú účasť na svätej omši a príjmete Najsvätejšieho Spasiteľa, nášho Pána Ježiša Krista, obnovíte si krstné sľuby a vyznáte vieru svojimi ústami a svojim srdcom pred svojimi rodičmi a krstnými rodičmi a pred farskou rodinou a sľubíte, že budete ako deti svetla kráčať vždy vo svetle Kristovom a budete verné Pánu Ježišovi až do smrti. Pýtam sa vás, zríkate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zríkate sa vábivých pokušení, aby vás neovládal hriech? Zríkate sa zlého ducha pôvodcu a kniežaťa hriechu? Veríte v Boha Otca Všemovúceho Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna nášho Pána, narodenú z Márie Panny umúčeného a pochovaného, Krista z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte Ducha Svätého, Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a večný život? Chcete sa bližšie primknúť Pánu Ježišovi a verne mu slúžiť katolíckej cirkvi? Chcete sa zbožne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch? Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miloval deti, zachoval vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškvrnenú pre večný život. Priateľa detí, za naše prvopríjmajúce deti i za všetky deti na svete. Nebeský Otče, prosíme ťa za cirkev, aby všetkým žiarila ako spoločenstvo viery a lásky. Prosíme za nášho svätého Otca Leva 14., našich biskupov Filiana i Petra i za nášho duchovného Otca, aby ako Boží služobníci viedli do páse. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pani Ježišu, posilňuj svoj ľud chlebom z neba, aby sa zvelaďoval v láske k Tebe. Prosíme ťa, vyslíš nás. Žehnaj našu vlast a chráň nás od každého zla, aby sme žili vo pokoji a bratskej láske. Prosíme ťa, vyslíš nás. Odmeň a požehnaj všetkých kňazov, ktorí sa starajú o duchovný život detí, aby s radosťou slávili sväté tajomstvá. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pozbuď rodičov i krstných rodičov, aby svoje deti viedli k Tebe a boli im prvými učiteľmi a svedkami viery. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa aj za našich súrodencov, starých rodičov a ostatných
povedal, nechajte deti prichádzať ku mne. Prosíme ťa za tieto nevinné deti. Privedni ich k svojmu srdcu a vštep do nich trvalú lásku k tebe, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Teraz poprosme Pána Ježiša. Drahý môj Ježišu, nedočkám ťa túžim prijať a chcem vždy zostať s Tebou. Príď a pomáhaj mi byť dobrý, aby som sa tak stal milým nebeskému Otcovi. Kľaknime sa. Aby ste sa mali čoho chlapci sú chlapci, takže máme dobre. Aby ste vedeli, že to je vaši. Páči sa. Páči sa. Máte aj pamätku. Budete mať nielen knižočku, ale máte aj takéto pamiatky. Páči sa. Podľa abecedy sú skúzové. Páči sa. Páči sa. Máte aj môj podpis, takže nefalšovať.
To je pamiatka pre vás, dobre? A príjmite Bože.